roku 2009 sa ďalším kultúrnym stánkom Žarnovici stala cukráreň Lucerna, dnešná Alžbetka pri kostole. Bolo to vďaka podnikavému majiteľovi a hudobnému nadšencovi Luciánovi Gondkovi. V mesiacoch august až október sa tam na komorných koncertoch, organizovaných v spolupráci s mestom Žarnovica, vystriedali Peter Lipa, Pavol Hamel a potom skupiny BKK Trio, formácia Juraj Griglák, Martin Valihora, Eugen Vizvári a muzikanti z Aerokterapy Juraj Tatár, Martin Gašpar, Dušan Antalík a Marcel Buntaj. Cukráreň mala vtedy ešte menšiu kapacitu. Stretnúť sa tam mohol len obmedzený počet návštevníkov. Boli to však skutoční, fajn šmekry hudobného umenia. Ďalšou súčasťou jazzovej jesene v Lucerne bolo 29. novembra 2009 vystúpenie Adriany Bartošovej. Musím sa priznať, že bola pre mňa neznámou umelkyňou. Ale po oboznámení sa s jej kariérou som si mienku o nej musel poopraviť. Ja tu mám vlastne jeden harmonický nástroj, jediný, a to je Martinko Breznícky, ktorý hrá na klavíri. Občas mu budem do toho zasahovať aj ja. A namiesto Ďurka Burena, ktorého ste očakávali, som si prizvala tentokrát solový nástroj. A je to Karolko Lago. Úžasný človek a muzikant, s ktorým sme už dlhé roky spolu nehrali. Ja sa o to viac teším, pretože to je tiež pre nás istým spôsobom dobrodružstvo. Po dlhom čase si vlastne takto spolu zažemujeme tu u vás v Žarnovici. A budeme pokračovať ešte skôr, než sa dostaneme k tým mojim pesničkám a snotá tým, ktoré sa tu dajú v tejto zostave zahrať, tak ešte dáme jeden môj obľúbený evergreen. Bartošová patrí k uznávaným speváckym a skladateľským osobnostiam na slovenskej hudobnej scéne. Narodila sa 12. apríla 1960 v Košiciach, ale od rannej mladosti žije v Bratislave, kde aj vyštudovala Vysokú školu ekonomickú. Od detstva sa venovala ešte hudbe, študovala hru na klavír a spev. V Žarnovici ju sprevádzali Martin Breznický na klávesoch a Karol Lago s klarinetom. Pred koncertom v Lucerne, popri doktorandskom štúdiu, reprezentovala našu krajinu napríklad na Dňoch slovenskej kultúry v kanadskom Montreale 2003, na ženskom jazzovom festivale v Berlíne v roku 2003,
na medzinárodných výstavách, na mnohých ďalších akciách. Z vystúpení na domácej scéne treba spomenúť Bratislavské jazzové dni, celý rad dobročinných podujatí, koncert UNICEF na Bratislavskom hrade, benefičný koncert pre deti postihnuté rakovinou Pantarej v Bratislavskom Poluse, Úsmev ako dar v divadle Vest, Slovensko bez bariér v Slovenskom národnom divadle, Beneficium, koncert pre vozičkárov na Mlynoch a iné. V súčasnosti Adriana Bartošová vyučuje herectvo a spev na divadelnej fakulte Vysokej škole muzických umení. Manžel, herec Štefan Bučko, zasa javiskovú reč a prednes. Nadanie po rodičoch zdedila aj dcéra Andrea, výborná speváčka a klaviristka. Everybody got a fever, that's a thing that you own. Fever is such a new thing, what a lonely way to burn. Everybody got a fever, that's the thing that you all know. Fever is such a new thing, what a lonely way to burn. Oh, what a lonely way to burn. Oh, what a lonely way to burn. Láska sa nedá vynútiť a nie je spravodlivá. Láska je slepá milanka, o svojom šťastí sníva. Vôbec si nedá povedať, nepríjma argumenty. Žije si vlastným životom, neplatí alimenty. La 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 la. Každému je milá láska, ohnivá kvetina, svoj svet tajomný skrýva. Vôbec si nedá povedať, nepríjma komplimenty, nekladie žiadne podmienky, čo prináša, vieš len ty. Tajomný skrýva.
splní aj tajné nádej, svoj sen tajomný skrývam. Splní aj tajné nádej, svoj svet tajomný skrývam. Ďakujem vám. You're lucky, lucky.